Takže zdravíčko, dámy a páni, ak máte radi chaos, ste tu správne, ak nie, tak aj tak vitajte. A dneska to bude Fortnite Battle Royale s mojím kamošom, pozdrav. Čaute. A budem mať konkrétne takú challenge, že musíme vyhrať pomocou stavaní skybasky. Takže ja to nejdem obkecavať a môžeme ísť rovno na to. OK, takže ja som sa trošku na túto challenge pripravoval a budeme padať tam, kde máme neobmedzený zdroj železa. Takže je to presne tam, kde označil kamoš. A ideme na to. OK, takže už ťažíme. Kto by chcel sem na túto lokačku skúsiť padať, kľudne môžete. Nikto vám to nezakáže. Takže my si naťažíme dáke železo, toto je extrémne dobrý spot. Potom možno aj dáke drevo a pôjdeme stavať rovno skybasku. OK, takže my sme si už dačo naťažili, máme pár zbraní, ja som akurát teraz zdechol na fall damage. A máme tu aj hráčov, ak som dobre videl. Boli tu, nie? Skôr jedného. Oh no! Tak jedného, to je to isté, nie? No, takže ja si tuto dám trošku hápka, počkaj. Tak. Neviem, ešte si môžem trochu... Asi po mne takto strieľa, ale nie som si istý. Dvaja? A kde? Ježiš. No jeden na mňa. Ježiš, ja som sa nevšimol. Ujo, páčo, nechaj ma. 9 hápok. Kam ja som úplne nerozohratý, tak toto sme... Dobre, dead. Ak mal také biele hápka, tak ber hneď. Mal, aj si ich dám. Zóna. My musíme ísť už ťažiť. Musíme stavať. Ja naťažím kúsok drevka. Na čo? Dobre, tak idem už. Za tebou. Ježiš, zóna. Ako rýchlo ide. Tak, kde si? Odkiaľ začneme? Tak, skôr. Odtiaľ toho začneme stavať. OK. Takže som sa dostal do takej situácie, že sa z nej asi nedostanem. To s mojimi stavbárskymi skillami možno, hej. No, na parádu. Dobre, zóna stojí, stojí na 55 sekúnd. Takže, tu máme želiezo, ak by sme potrebovali. Myslím, že to dáme, reálne 30 hráčov. Ak si nás nikto nevšimne, tak možno aj hej. Nejdeme vyššie? Či si v build limite? Už nejde viacej. Opa, tak to sme už riadne v build limite. Grappler by sa nám hodil, aby sme vedeli ubrzdiť pád, keby dačo. Ale ja si myslím, že by nám to otvorilo aj padák. Z takejto výšky. Jetpack. Čo s ním? Neotvorí padák, zabudni. Myslíš? No, jasné. No ja nemám jetpack, takže... Dobre, mám pokračovať v stavaní? Hej, pokračuj. Ja idem prenášať. Tak prenášaj. Kamo, tu ešte 1000 matráv. Inak ešte som zabudol povedať, ak sa vám toto videjko bude páčiť, nezabudnite dať like, odber, aj koment. Aj ho zdieľajte, ak chcete. Nie, ak chcete, povinne ho zdieľajte a rozmláďte to tlačítko odberu. Takže, a už mám 0 tehál, takže čakám na teba. Prečo stávaš tehál? Lebo sa mi drevo minulo už. Ale ty nemáš stavať z dreva. Tak nevadí. Stavať zo železa. No, to som chcel šetriť. Práve, že z toho máme, to má byť nezničiteľná bejska. Tak bude zničiteľná trochu, no, veď však to je jedno. Aj tak tu o chvíľu bude zóna a nikto tu nebude, takže... No, dobre, nevadí. Stalo sa, ako vravím. Máš železo? Na maxime. 14 hráčov. Na teba čakám. Veď stavaj. No, veď stávam. Stavaj. Mne to takto podkopal. Dobre, som dead. Opa.  1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. 23. 24. 25. 26. 27. 28. 29. 30. 31. 32. 33. 34. 35. 36. 37. 38. 39. 40. 41. 42. 43. 44. 45. 46. 47. 48. 49. 50. 51. 52. 53. 54. 55. 56. 57. 58. 59. 60. 61. 62. 63. 64. 65. 66. 67. 68. 69. 70. 71. 72. 73. 74. 75. 76. 77. 78. 79. 80. 81. 82. 83. 84. 85. 86. 87. 88. 89. 90. 91. 92. 93. 94. 95. 96. 97. 98. 99. 100. 101. 102. 103. 104. 105. 106. 107. 108. 109. 110. 111. 112. 113. 114. 115. 116. 117.
Jak sa ja dostanem hore? Ja ti idem rebootnúť a ty pôjdeš pekne cez tú skalu. No, dobre. Ty kokso, tak to potrebujem 1000 medkitov, nie? Netreba, kámo, 75 hápok som mal a mám že 45. Okay. Aspoň teda Ja ja to idem. volám. Ja idem od znova, teda. Mám si aj naťažiť one? No tak, ty si veľmi dobre. Dobre, mám si aj ja naťažiť dačo z tej chalúbky zázračnej? Ja budem ťažiť, ty to iba rýchlo to tam preniesť do zóny. Dobre. Ale keď bude zóna oberať 2, tak to bude riadne. Je. Rýchlo iba zober, ja idem ťažiť, hej? Kde je tá Ty zober chalúbka? iba to matro, čo je tam, zober 500 matra. Kde je tá chalúbka? choď. Aha. Hej, hej. Nemám hub, healy, hej. Akože tak. No nevadí, Počkaj, ono sa to... No, dobre, idem. ja mám 12 hápok. A tak ty máš bandáže. Dobre. Toto si zober to matro. Idem. Môj poctivo naťažený. Tak. Ja si naťažím tak 200 matra. Ok. Mám stavať, keď vidím hore? Ak vidím hore? Hej, rýchlo, ale musíš sa dostať čo najrýchlejšie do Mám zóny. plný knedlík. No Neviem, či to stíham ja. Ty hej. Oživíš, keby dačo. Mám 37 sekúnd. Zóna stojí, ok, chvala Bohu. Tak my sme dobre povedali. My nestávaj ďalej, nestávaj. No veď ja nie som ani v zóne, mám 8 sekúnd. Dobre, som dead, hej, lebo uberá 2. A ja. Yeah. Opa. Ja som si nestihol dať bandáže. Tak ideme pokus 2? OK. OK, máme tu pokus číslo 2, takže dúfam, že sa to vydarí. OK, takže my už staváme bejsku, máme tu už aj blízko zónu, dúfam, že nám to vyjde, máme ešte 38, no, bez nás 36 hráčov, takže... 400 metrov skoro. Tak ho zober, nice. Aj nezmestí sa mi. Opa, tak na 2, ale mám ísť aj ja, alebo na 2 krát. A v 8 tu, aby si zbytočne neubehol hapka a stávaj dopredu, je tam kde zón. No tak si vezmem, tak. Je. Tak, nice. Sa bojím, že spadnem. Dobre, tak. Dako rýchlo idem, počkaj, dako rýchlo idem. No, dajme tomu. Bogodem. Hej, inak fakt. Dobre, ešte zoberiem posledné metro. Dobre, mám všetko. Zazbírli mi hej. Robík hlavatý je dole pod nami, tak dúfam, že si nás nevšimne. Kto? Robík hlavatý, boss. Ježiš, ja som už z dreva, dobre, tak toto, mám zničiť, keď som 2 postavil z dreva, omylom? Áno, tu je 99 matra Dobre, a 100 dačo. tak idem preň. Hej, choď, prenášaj. Iba prenášaj. Ostal do zóny, minul do zóny stavaj. Jaj, dobre, dobre. No tak sme v materii, no teraz už sme na to veľmi zle. No tak ja som to zachránil, ale Bro ma zabil. Vieš, Bugosky, no ja hej. Ty si hore? Hej. Máš takú snajperku alebo čo? Toto, neviem. No tak to zabij toho hráča. Musím stavať, počkaj. Musím stavať. Dobre, kľud, neboj sa. Stíhame na pohodku, všetno, aj keď. Dobre, počkaj, budeš hrať, zabij ho. Tam dole, kde si mňa zabil? To je kde? Tam, pozri sa, dělám kartu. Vidím. Tam. Boli, máš všetky hýly. Keby chceš, tak padni do vody, hoď plnú kartu, oživ ma. A zober všetky moje hýly. Jak sa dostaneme hore? Veď máme metky a všetko. Choď, prosím, len nepadni zle. Do vody padni. Neboj sa, to sa určite nestane. No, to sa stane. Ale prosím ťa. A neviem, kde je voda. Cestu. Tak risknem to tak. Je. Dobre, to som našli chill. To si dek, ha? Ale prosím, všetky moje hýly zober. Áno, ber to. A ber to auto, no. A choď na resnúť. Tam viete, áno, presne tam. Môžem si dať si granu? Daj si tento svoj. Nech to tam, veď oživí. Jaj, to tam vidíte hore. Áno, presne tam. A potom mi daj tú sniper. Hej. Poď si, složí ten svoj. Dobre, sáčeš aký stup. Mám 30 hápok. Dávaj si, rýchlo. teraz si Ešte to. netreba, počkaj. Dávaj, Drž, no, dobre. daj si ho. Už, kľud. Dobre, ešte čo je tu kúsok. 13 háčov, ty kokos. Daj, rýchlo to vyhráme. Iš. Musíme vyhrať. To
Čo si postavil toto? OK. Od 8 hráčov. Ty kokos, tak tá zóna je kde úplne 6. Bez nás. No, hej. 50 sekúnd mám. To stíham. Ak nebudú takí, že sa budú čumieť hore, tak možno vyhráme. Možno. Keď budeš mať 20 hápok, daj si medky. Dobre. Stíhame. Mám 500, Ježiš, už mám 10. No, dobre. Tak. Keď už budeme v zóne, tak je chill. Musím si dať hápka. Ty máš brutálne málo. Mám stavať zatiaľ? Už mám plné. Ale nebudem mať matro, stavaj. Stavaj. Veď tak Už nemám. pustí ma k tomu, Stavaj. idem. Stávam. Stavaj. Daj si medkit a vyhoď mi také matro. Ešte netreba, počkaj. 2 uberá minul. Viem, počkaj. Dávaj teraz už. Ja mám drevo. Tak, chod z dreva, však to je jedno. Už nemám, mám 0. No, ja mám plné, tak poď. No vieš. Opa. A sme... Brusiaci majú tiež Skybase. Opa. No. Na všetko máš 0. Hej, mám 2 dreva. Je. A tehla? 0. Všetko 0. Ideme na zem? Není tu voda, nikde. Tu je voda, ja idem asi na zem. To sa nedá. Ideme tretí pokus. Dobre, dávaj už si tretí. Dobre, ideme tretí pokus. To už vyjde. OK, trošku nám nevyšli podmienky, tak sem ideme autíčkom. Takže, hráči. No dobre, nevadí, tých sa strasieme, dúfam. Potom medky ešte. OK. O 3 sekundy zistíme, kde ide zóna. Aspoň si myslím teda. Nie, dobre, tak o minútu 8. Kamo, to sme úplne presne. Ale zóna nikdy ešte nekončila, tak je tu na tom poli, alebo tak. Zóna podľa mňa bude končiť. Kámo, jedno duo a jedno solo. Pozeraj, či ich nevidíš dole. A čo ja s týmito brokovnicami zmôžem? Ja som padol. Však si... K tebe asi. Neviem, kde si ty teraz. Tu je jeden. Označujem ti ho. Presne tam, kde je označené, tam je. No, už nie je tam. To prdele, ja nemám materiál, si mi ho mohol. No pozri, kde ide tá zóna. Tu je ďalší. Asi. No nie, asi, ale určite. Vidím. Nemám ísť dole. A na čo? Aj tak padneš. Nie do vody. No vyskúšaj. Do vody padnem. Mám? Hej. Ale rýchlo. Dobre, padnem do vody. Nice. Ty v zóne, čo? Nie som v zóne. To je boss, no tak. Boss dead 1. Ajajaj. Ja som dead, lebo elektriku má. To sa nedá. A dvaja sú tu.
Help me. Robert. To sú poslední. Boss a vedľa neho je taká ona. Špecialistka. Majú elektriku tiež. Daj mu hlavu reálne a bude vybavenku. Poď do kam. Sme druhý. OK, ale aj to je podľa mňa úspech. Kámo, musíme vyhrať. Musíme. Imaginárny 4. alebo 5. pokus. Dúfajme, že sa nám to podarí. Takže padáme na neobmedzený zdroj želieza a ideme začať znovu a lepšie. Zasa znovu, či jak sa to vraví. OK, takže rozhodli sme sa, že pôjdeme hore s Ribudvanom, aby sme sa mohli aj oživiť, keby dačo. Takže fičíme. Kokos to riadne ťahá do kopca. Ježiš, som ťa skoro nabúral. No, dobre, zober to. Počkaj, nerob to. Nerob. Ja idem stavať až do zóny. To čo? Čo robíš? To nie ja! Oh no! To nie ja! To do mňa takto dačo strelil. Počkaj. Čo? Jasné, mieril na nás, jasné. Kto? Snacks Max. OK, takže nešlo to podľa našich plánov, trošku nám to teraz búrali, ale druhé miesto si myslím, že je veľmi dobré, takže na budúce sa o to môžeme znovu pokúsiť, čiže nezabudnite dať like, odber, koment, zdieľajte to a vidíme sa pri ďalších videjkách. So mnou to bol Kamoš, pozdrav. Čaute. A čaute.